Iba krv Pána Ježiša Krista očisťuje od hriechu. 1. Jánov 1:7. Ale ak chodíme vo svetle, ako je on vo svetle, máme spoločenstvo medzi sebou a krv Ježiša Krista, jeho syna, nás očisťuje od každého hriechu. Len jeho krv má moc odstrániť hriech, nie skutky, obety ani zákon. Jeho krv prináša odpustenie a zmierenie s Bohom. Efežanom 1:7. V ňom máme vykúpenie skrze jeho krv, odpustenie hriechov podľa bohatstva jeho milosti. Kološanom 1:20. A aby skrze neho zmieril všetko so sebou, či už to, čo je na zemi, alebo to, čo je v nebesiach, keď priniesol pokoj skrze krv jeho kríža. Boh prijíma človeka len na základe Kristovej krvi, nie na základe našej dobroty. Krv Krista je novou zmluvou cestou do neba. Hebrejom 9:12. A nevošiel so zverenou krvou kozlov a teliat, ale so svojou vlastnou krvou raz navždy vošiel do svätyne a získal večné vykúpenie. Hebrejom 10:19-20. Keď teda, bratia, máme smelosť vojsť do svätyne skrze krv Ježiša, cestou novou a živou, ktorú nám otvoril cez oponu, to jest cez svoje telo. Vstup do Božej prítomnosti, do neba, je možný len skrze krv Ježiša. Bez krvi niet spasenia. Hebrejom 9:22. A takmer všetko sa podľa zákona očisťuje krvou a bez vyliatia krvi niet odpustenia. Toto je základný duchovný zákon. Spasenie bez Kristovej krvi nie je možné. Baránok, jediný spasiteľ. Zjavenie 7:14. Toto sú tí, čo prichádzajú z veľkého súženia, oprali svoje rúcha a zbielili ich v krvi baránka. To je obraz. V nebi sú len tí, ktorí sú očistení Kristovou krvou. Len Kristus, žiadna iná cesta. Skutky 4:12. A v nikom inom niet spasenia, lebo niet iného mena pod nebom daného ľuďom, v ktorom by sme mohli byť spasení. Vstupenka do neba má teda len jedno meno, Ježiš Kristus a jeho krv. Zhrnutie v jednej vete. Len krv Ježiša Krista, Božieho baránka, očisťuje, zmieruje, otvára cestu do svätyne a dáva večný život. Bez nej nie je možné vojsť do neba.